Trénujte múdro s bežeckým pásom Trimfit Incline T15 Pro. Hlavnou výhodou tohto pásu je možnosť nastavenia sklonu až 40%, čo vám umožní simulovať chôdzu aj beh do prudkého kopca. Okrem toho môžete nastaviť negatívny sklon 5%, aby ste si svaly a kĺby pripravili na reálny terén. Maximálna rýchlosť pásu je 20 km za hodinu. Rýchlosť môžete jednoducho ovládať pomocou tlačidiel na displeji alebo prakticky priamo na madlách. Trenažér je vybavený profesionálnym AC motorom, ktorý zaisťuje tichý chod a dlhú životnosť, takže je vhodný nielen na domáce, ale aj komerčné využitie. Priestranná bežecká plocha je ideálna aj pre vyšších bežcov s dlhším krokom. Okrem toho je pás výborne odpružený, čím šetrí vaše kĺby. Disponuje vstavanými reproduktormi s Bluetooth pripojením a integrovaným ventilátorom, ktorý vás osvieži pri náročných tréningoch. Samozrejmosťou sú transportné kolieska a vyrovnávače nerovností. Bežecký pás odporúčame najmä trailovým bežcom, pretože na ňom dokážete precvičiť výbehy aj na tie najstrmšie vrchy.